ja vás tu vítam u našej novej série z Minecraftu, zase konkrétne z craftingu, a ja vás tu chcem aj povítať na mojom kanáli, kto je nový. A my sa ideme pustiť na video. Tak, ideme si vytvoriť nový svet. Dáme mu názov napríklad Aragon. Tak, máme už názov. Ideme hrať teda Survival. Dáme Create a užívajte si zatiaľ. Ľudia, takže my sme sa už spálili, vytvorili sme si nový svet. Dostali sme 2 knížky, ktoré neviem na čo sú, tak si ich otvoríme. To je pekné. Táto. To je tiež veľmi pekná. OK. Necháme ich tu teda. Môžeme ich, alebo necháme si tu jednu, ktorá nám dostala. Tá sa trochu fall damage, ale to nevadí. Máme tu vesnicu, takže sa pozrieme, že či je tu kovárňa. A táto je. A čo nám tu, čo tu budeme mať? Sú dobré veci. Máme aj trochu jedla, máme aj sedlo, takže zatiaľ úspech. Dobre, všetko sme si zobrali, ideme toto preskúmať ďalej. Potom kľudne zabijeme aj Iron Golema, ale teraz ešte v tomto asi moc nič nebýva. Zoberieme si asi len postiel a môžeme ísť ďalej. Toto bude trošku ťažšie dohrať, snažíme sa to teda dohrať alebo nájsť aspoň diamanty. Samozrejme, že v tomto videu to nestihneme, takže tých videí bude viacej. Ale nebojte sa, budú aj videá z Brawl Stars, tak ako bývajú. Inak som mal trochu menší problém, lebo sa mi nezapalo natáčanie, ja som otvoril Edgara, takže mám už aj Edgara Epic Skin, teda Epic Brawler. A dáme si potom aj s ním nejaké hry. Zoberieme si tuto ešte obilie. A teraz sa už ideme venovať tomu Minecraftu. Zoberieme si nejaké obilie a úplne toto celé zničíme. To obilie. Ale samozrejme toto zase zasadíme. Lebo nie sme zlí ľudia, že áno. Tak, zasadili sme im to tu a ideme ďalej. Takže ideme toto ešte trošku preskúmať, lebo mám pocit, že sme toto všetko nepreskúmali. Takže ideme ešte dať Iron Golema a ideme na to ďalej. Zoberieme si, naťažíme si teda najprv drevo, trošku to tu rozrabujeme možno. A to sa samozrejme nemôžu pozerať, že áno? Prepáč. Ale musím vám to tu celé zničiť. Ja si teraz na chvíľku vypíniem natáčanie, lebo toto není moc zábavné. Dobre ľudia, takže naťažil som si nejaké drevo, aby sme mali do budúcna. Aj vlastne ja som si spomenul, že som si nedal na seba chestplate, takže si ho tam ideme dať. Ďalej, ideme si teraz vykraftiť drevo, aby sme mali aj nejaké nástroje, ktoré by sme mohli ťažiť. A hlavne si urobíme crafting table. Nebudem teraz hovoriť ako fízi, dobre? Hovoriť normálne, že toto video bude hlavne asi trošku pre deti, ale to je jedno. Ideme si vykraftiť tyčky, ktoré akorát si ideme vykraftiť ideme si vykraftiť sekerku a krompáč. Vykraftíme si krompáč, sekerku. Je to trošku ťažšie toto ovládať, ale to nevadí. Tak, dobre. Zoberieme ešte
Trošku sa mi to asi seklo, neviem. Spravedlňujem, ja som tu nenatáčal chvíľu a získali sme medzi tým koňa, takže aspoň jo. Poďme. Aha, není nasená. Aha, to sú auta. Ja chcem, aby išiel som. Až on nechce ísť. Skúsime to tadiaľ to. Že to nepôjde. Á, dobre. Takže mi napíšte do komentárov, ako by sa mal tento kôň volať a ja sa idem vyspať zatiaľ. Takže už je ráno a už sa tu pália zombíci. To je krásne ráno. Najeme sa, aby sme si doplnili aj srdiečka. Akurát ma no nie. Teraz sme sa dostali do zlej situácie. Ako by sme toto vyriešili zase. Vykopeme tento blok a pôjdeme ďalej. Dobre, trošku